Posledný májový deň patril športu a dobrej nálade. Už po štvrtý krát sa na tenisových kurtoch v Mestskom parku v Lučenci uskutočnil turnaj o pohár primátorky mesta. Veľmi sa teším, že ste znovu prijali pozvanie v takom počte. Vidím tu známe tváre. To znamená, že si myslím, že organizačný tím, ktorý to pripravuje, naozaj to robí tak dobre, že sa nám vždy chce prísť, keď nám teda nás obvoláva Braňo. Takže čo vám popriať, naozaj len to, aby ste sa tu dobre cítili. Myslím si, že sme pripravili znovu štvrtý ročník tak, aby sme tu boli nielen o tenise, ale aj o spoločenskom možnom takomto stretnutí a pozastavení sa nad tým, čo robíme, ako robíme, čo máme nové, ako sa cítime. Je veľmi dôležité, aby ľudia spolu hovorili, komunikovali, aby sa stretávali, aby sme boli kamaráti, priatelia, aby to jednoducho fungovalo. A cez ten tenis, cez ten šport je to, myslím si, že najjednoduchšie. Športovci z blízka i z ďaleka si prišli zmerať svoje sily a stráviť príjemný deň v priateľskom kruhu. V plnom nasadení súťažili hráči rôzneho veku. Všetky zápasy boli jedinečné, niektoré s rýchlym koncom, iné napínavé a nerozhodné. Všetko podľa úrovne a momentálnych dispozícií hráčov na dvorci. Turnaj robíme už tento štvrtý ročník pohár primátorky mesta. Okrem toho plno iných ďalších turnajov sa stále robí pod záštitou ako TK Branko. A máme momentálne 17 dvojistú, dievčatá sú tu starší žiačky, dorastenky a je to zmiešané, tak, lebo oni sú niektoré dobré, sú tu aj starší páni, ktorí hrajú, takže uvidíme, ako to pôjde. Systém máme jednoduchý, hrajú skupiny, zo skupín skoro každý postupuje do pavúka horného, tam, ktorí vypadnú ešte, takže hrajú potom útechu, poháre máme rovnaké, aby sme nikoho nejak nepodceňovali, takže dúfam, že prejde všetko hladko a večer okolo 7 by sme mali skončiť. Organizátori zabezpečili všetkým súťažiacim celodennú stravu a takisto večernú zábavu. Výborná atmosféra, ktorá tu vládla počas celého dňa i večera, nasvedčuje tomu, že v tejto tradícii treba pokračovať i naďalej.